Čaute ľudia, vítam vás Scratching Cards.sk a ideme si natočiť Stieranie losov 5. diel. Dúfam, že bude výherný, do tretice všetko dobré. 4. a 3. bol výherný, takže dneska som si pre vás pripravil losy, piškôrky, znamenie, teraz tu bude lev a 5 krát viac. Poďme na piškôrky, poďme sa rozcvičiť. Dáme si teda prvú hru piškôrky. Krížik, gulička, krížik. Budeme to asi zotierať eurovkou, či? Dajme to eurovkou, aby sa nám to lepšie stieralo. Gulička, krížik, gulička. A to, ak bude gulička, vyhrávame? Tak nie. Tu krížik a škoda. Takže toto si zotreme. Opäť 15 000. A poďme teda na druhú hru. Gulička, krížik, gulička, krížik, krížik. Takže tutok by sme, áno, krížik. Tuto by mohlo byť. Tak tu, ak bude teda, dajme si tam pro toto. OK, takže tu potrebujeme guličku a vyhrávame. Krížik. A 500 € opäť ako v minulom diele. Dobre, toto máme nevyherné a poďme na ďalšie. Dáme si znamenie. Znamenie musíme nájsť v okienku, znamenie leva. Bonus, ak nájdeme leva, vyhrávame 20 €. Poďme na to. Rak, vodnár, škorpión. Kde sú? Strelec, opäť rak, blíženci, škorpión. Strelec, všetko po dvakrát, len to našeniem. Váhy, blíženci a panna. Takže tu nemáme nič. Leva sme nenašli. Poďme si zotrieť teda bonus. Bonus, ak nájdeme leva, vyhrávame 20 €. Baran, no moje znamenie. Takže nevyherný a poďme na posledný náš overený los 5 krát. Naše výherné čísla sú tu a my musíme nájsť pod týmito jedno z týchto. 26, 33 a 38. Poďme na to. 9, 25 a 9, 25, 6, 37, škoda. 10, 34, 22, 8, 23 nechceme a posledné 1. Takže tu tiež nemáme výhru. Či zotreme takto. No, takže do tretice všetko dobré. Nám neprinieslo nič. Tuto teda výhru nemáme. Nemali sme výhru ani na lose znamenie a takisto sme nemali výhru ani na vlastne lose piškôrky. Takže toto by bolo všetko z dnešného videa. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri 6. diele. A ešte som zabudol ohľadom tej súťaže, ktorú som vám hovoril, že by som mal spraviť. Áno, bude to súťaž. Ak bude mať vo videu viac ako výhru 1 €, alebo teda 1 a viac výhru, 1 € a viac, tak spravím súťaž, v ktorej si pre vás pripravím žreby v hodnote 2 €. Do komentu budete vlastne musieť napísať
alebo budete musieť odpovedať na otázku. Budete na to mať určitý čas. Ak nám to odpoviete do toho času, spravím rozlosovanie, natočím to do videjka a ten, koho vylosujem, tomu pošlem žreby vlastne v hodnote 2 eur. Pokiaľ tam je väčšia výhra, tak v hodnote 3-4 uvidíme. Takže toto by bolo všetko pre dnešné video, ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri 6. diele. Čaute!